budem musieť volať štátnu políciu? Kľudne, môžem ich aj zavolať aj ja. Pán policajt, chýba vám na uniforme vaše služobné číslo. Vy ste, pán policajt, 025. A vy ste 018. Ja som právnik, pane. Áno, mne rozprávate, že ste právnik. Ale... Čo, aké, ale? Odíďte odo mňa. To není pre vás. Ja som od vás meter. Ja potrebujem rozprávať z operačným. Nech sa vám páči, ja som od vás meter, podľa zákona. Môžem byť meter od vás. A ten pán prečo sa zavrel? Ja som mu povedal, nech si sadne do auta, lebo moje auto má plnú výbavu. A on chce vyskúšať, že či sú odvetrávané zadné sedačky. Z akého hľadiska mi dávate dýchovú skúšku? Podozrenie z pitia alkoholu na verejnom priestranstve. Tak viete čo? Ja vám poviem jednu vec. Nič mi nevravte. Dobre, dobre. Dajte si náhubok a fúkajte. Ja vás vyzývam. Idete absolvovať dýchovú skúšku alebo nie? Nejdem absolvovať dýchovú skúšku. Pôjdeme do vojenskej nemocnice na zistenie krvi. Chcem len vedieť, že je to blok na pokutu nezaplatenú na mieste. Áno. A jedná sa o čo? O nerešpektovanie výzvy. Buď to podpíšete, alebo spíšem správu, bude to odstúpené na okresný úrad a ten si vás porieši, mne to je jedno. Podpíšete to, alebo nie? Dáme to na okresný úrad, pane. Dobre, minimálne 200 eur je tam potom pokuta. Vyzývam vás, aby ste otvorili to auto, je to vaše auto, aby mi tí ľudia, čo sú vo vašom aute, aby mi predložili občiansky preukaz obaja. Zasa neisplňate výzvu verejného činiteľa v poriadku. Nie, ja vám hovorím, teraz vám hovorím, otvorte mi tie dvere. Je to vaše auto, otvorte mi tie dvere, vyzývam vás. Vystúpte si vonka, aj jeden, aj druhý. Druhé dvere otvoriť. No. Mladý muž. Budíček. Doklady by som poprosil. Môžem počkať? Nie, nemôžem, ja čakať nebudem. Vaše doklady. Kde si mi to? To musím poslať Majke pán do Prahy zase. Mesta po. Pato. Ale nevrav, keď ideš do roboty ráno. Či to je za pokutu? Či čo? Poprosím vás z Gautu, budeme dýchovú skúšku. Dýchovú skúšku ideš. Pato, hit internetu. Si vedomý priestupku, čo si urobil? Počúvaj. Radšej to jebni na to. Neabsolvovať dýchovú skúšku. Pato, nafúkal si. Ale ja som šoferoval. Ale ja som nešoferoval nič. No? Čo? Ja som nešoferoval. Nerobím si žiadnu strandu. Môžem to vás poviem pýtať, prečo ho fúkam? Asi som nechcel vystúpiť z auta, alebo čo? Nie, počkajte. Neviem. Vy pravdepodobne. Lebo teda... Necháte ma rozprávať. Chlapi, ale viete čo je? Viete, že vraj sa aj drogovalo. Dobre, áno, Maričko sa pícha do ucha. Zdravíme vás!